Boha, to kto prišiel? Kto to je? Bon Jovi? Slovensko? Slovensko. Ale mega. No poď, skúšaj. Má na sebe sako? Spýtaj sa, či je zo Zborova. Či prostácky rozumieť? Som chodil chlopca, opýtajte, či je chlopec, tu je to prešol, či myslíte, je porosenská. Rozumiete, áno. Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.